Dobrý deň, toto je špeciálne video pri príležitosti dosiahnutia tisíc odberateľov na YouTube. Je to taká magická hranica. Chcem vám v tomto videu v prvom rade poďakovať za váš záujem, tiež vám chcem niečo prezriadiť o tom, ako funguje YouTube a trošku sa prosprávať o realite tohto sveta. A tiež trochu pouvažovať o budúcnosti. Takže najprv to poďakovanie. To veľké poďakovanie za váš záujem. Keď som začal robiť videá, tak to dlhé mesiace vyzeralo tak, že tí odberateľia pribudali jeden za dlhé obdobie, takže po niekoľkých mesiacoch som mal len 10 odberateľov, takže to vyzeralo tak všelijako. No a potom prišli také zlomové momenty, kedy sa YouTube rozhodol, že moje video nejako sedí k niečomu inému, čo sa práve dialo a začal to ľuďom ponúkať. No a tak ľudia objavili môj kanál. Ešte menej ako odberateľov som mal vždy komentárov. Pretože samozrejme len málo kto napíše nejaký komentár. No ale tie komentáre postupne pribúdajú a musím povedať, že sú v mnohých prípadoch úžasné alebo fantastické? Aký je vlastne dobrý pojem? Skvelé. Je tam mnoho inšpiratívneho. Snažím sa na komentáre odpovedať a mnohokrát mi píšete také veci, ktoré vlastne ani neviem v tej chvíli odpovedať, ale sú častokrát tak inšpiratívne, že si vediem zoznam. Mám vlastne do jedného súboru si píšem všetky zaujímavé podnety a už toho je v celku dosť a tam sa to všetko hromadí a ja len pevne dúfam, že budem mať niekedy príležitosť sa k tomu dostať a zaoberať sa týmito vecami. Pretože tam sú naozaj veľmi inšpiratívne postrehy, podnety a nápady. Takže za toto všetko vám veľmi pekne ďakujem. A teraz, ak chcete, vám trošku niečo prezriadím zo zakulisia YouTube človek sa veci dozvedá priebežne, respektíve keď ste ako divák, tak sa k tomu až tak nedostanete k tým všetkým veciam. Tak všimli ste si určite, že v mojich videách sa dlho vyskytujú reklamy. Oni sa tam vyskytujú preto, lebo si tam jednoducho YouTube dal. Mňa sa nepýtal a mne sa to nič nedáva. Takto sa YouTube pred nejakým časom, pár rokov dozadu, rozhodol, že jednoducho bude, dávať si videa, bude si dávať reklamy k videám, kde chce. Presnejšie k tým videám, ktoré nie sú monetizované, čiže tie videá, na ktorých autor nezarába. No a tu je práve tá magická hranica tisíc odberateľov. To je jedna z podmienok, ktorú keď chce niekto zarábať na YouTube, tak musí splniť. A ak túto podmienku nesplňa, tak do jeho videí si YouTube dá reklamu a nezaplatí autorovi nič. A autor nemá žiadnu možnosť s týmto niečo urobiť. YouTube si tam jednoducho tú reklamu dá a hotovo. Keď autor dosiahne, alebo teda keď kanál dosiahne tisíc odberateľov, 4 pozretí, a nejak splní nejaké drobné formalitky, tak získava možnosť uchádzať sa o členstvo v partnerskom programe s YouTube. -om. A to je program, ktorý umožňuje autorom zarábať. No a keďže táto možnosť mi vznikla dosiahnutím tisíc odberateľov, tak som si povedal, no čo si bude ten YouTube zarábať na reklamách na mojich videách, bez toho, aby mi z toho niečo dal, tak mi, nech mi z toho teda niečo dá. Tak som prešiel tou procedúrou. E, to nie je automatické, hej? to je to, že splníte pravidla alebo splníte podmienky a teraz sa môžete uchádzať. Tak som sa o to uchádzal. A musel som si prečítať množstvo všelijakých šialených zmluv a pravidiel, ktoré sa prevažne týkali toho, že čo, čo nesmiem hovoriť na, na YouTube a ako nesmiem hovoriť tie kontroverzné témy a, a, neviem čo a je to tak, tak vágne definované, že v podstate si tam YouTube môže rozhodnúť o čomkoľvek, že je kontroverzné, pretože jednoducho to je Proste to nie je nejako, nejako besne špecifikované. No ale ja sa nejakej takých tým veciam vyhýbam, ja o tom nehovorím schválne, ani to veľmi nekomentujem v komentároch, keď niekto takéto nejaké náražky má, ktoré viem, že by mohli vadiť. To nie je tým, že to schválujem, takú cenzúru, a to je tým, že jednoducho nepovažujem za rozumné, aby som teraz ja tu išiel uh, robiť veci, ktoré vlastne by blokovali to posolstvo, ktoré chcem odozdať. No a súčasťou teda toho tej procedúry, ako sa stať členom toho partnerského programu, kde sa dá, kde, kde môžeme získavať podiel z reklamy, je aj to, že musia vyhodnotiť môj kanál, že či je, teda, či tam nie sú náhodou tie problematické veci v ňom. A odôvodnenie je také, že že e, tí, ktorí zadávajú reklamu, im vadí, keby to bolo tá reklama umiestnená v obsahu, ktorý nie je teda, akože ktorý by niekoho urážal a podobné veci. He. Čiže, čiže oni to dávajú všetko na to, že e, akože, to, to oni, to YouTube preto robí, lebo tú cenzúru, lebo e, tí, tí, tí zadávateľia tej reklamy, on, im by to teda vadilo, keby sa ich produkty, ich značky spájali nejakým spôsobom s e, kontroverznými témami. Takže preto museli e, môj kanál, predpokladám, že to boli ľudia, lebo to e, oni povedali, že to do mesiaca, e, že to bude trvať tak maximálne mesiac, v skutočnosti to trvalo niekoľko dní, ale trvalo to niekoľko dní, pokým sa na to niekto pozrel zjavne, tak e, niekto to musel vyhodniť, niekto, niekto si musel pozrieť tie videá a pozrieť, či ako tu rozprávam nejaké také veci, ktoré e, môžu byť e, teda problematické. No len zaujímavé je to, že doteraz tam YouTube tie reklamy dával a vôbec im nevadilo, že to nevyhodnotili. A vôbec sa za tým zadávateľom tie reklamy asi tiež nevadilo, že to dávajú to do nejakého obsahu, ktorý nikto nevyhodnotil. Lebo vyhodnotili ho až teraz. Až keď mám tisíc odberateľov. No tak o čo ide? Ide o to, aby tí zadávateľe reklamy náhodou, hej, lebo to sú ich požiadavky, alebo ide o to, že keď niekto chce zarábať, tak ho chceme kontrolovať cez jeho zárobky. No tak mi to prípada, že je to skôr to druhé. No a teda prešiel som touto kontrolou a bol som vyhodnotený pre tento že som politicky v poriadku. No a v tejto chvíli už niekoľko dní zarábam na tých reklamách, ktoré tam sú. Dokonca, a to je možno ešte dôležitejšie, má možnosť regulovať, ako tie reklamy budú. Čiže ja keď som to zápol, tak uh, som mal možnosť povoliť také, že chcem reklamu na začiatku, na konci videa alebo v strede videa, že by tam ste nasekali sa reklamy do stredu. To som povedal si, že nie. nastavil som také nastavenie, ktoré si myslím, že tak zhruba zodpoveda tomu, čo tu bolo aj predtým, čo YouTube spravil sám od seba. Bez toho, aby sa ma pýtal a bez toho, aby mi za to niečo zaplatil. Takže akože, dúfam, že teraz akože nestúpli nejaké otravné reklamy. A chcel som vedieť, že čo to je a čo to obnáša a vlastne aké, aké zisky sa z toho dajú mať. No tak beží to už pár dní a zistil som, že mám úžasné zárobky na úrovni tak asi 30 až 50 centov denne. A možno keby som zapol tie reklamy, viete, do stredu videa, že by to tam bolo nasekané, že by to bolo prerušené stále tou reklamou, tak čo ja viem, možno by som to dal na to 1 euro denne. No ale toto nie je jednoducho v takých číslach, ktoré sú nejakým spôsobom zaujímavé. Takže ako zárobková činnosť to veľmi nejde, tie reklamy, pri takom počte, pri takej sledovanosti. Takže možno keby som mal 100 tisíc odberateľov, tak by to začalo byť zaujímavé. No ale 100 000 odberateľov tento kanál asi nikdy v živote mať nebude. Takže e, nejaký, nejaká možnosť užívenia sa z toho, z tej reklamy, vlastne neprichádza do úvahy. A teraz e, ja vlastne aj rozmýšľam o tom, že keďže som vlastne získal tú možnosť e, určovať si, kde reklama má byť, a je tam také niečo, ktoré, čo, čo sa to v tom partnerskom programe volá, že že samocertifikácia. Že ja ako autor si vyhodnotím, ktoré videá sú vhodné na reklamu a ktoré by boli také, že, že akože by tí, tí inzerenti mali problém tam dávať reklamu, tak ja poviem, toto je takéto video. A tým pádom sa tam reklama nedá. Čiže to som neskúšal ešte, že nakoľko by to ten YouTube rešpektoval, ale zdá sa, že tým, že som vstúpil do toho partnerského programu na to zarábanie, mám vlastne možnosť odstaviť tie reklamy úplne, čo som doteraz nemal. Takže keď už nič, tak aj toto je celkom zaujímavá možnosť, pre ktorú v podstate stálo za to preistou procedúrou. Zatiaľ som sa ešte nerozhodol, čo presne urobím. Musím povedať, že budem s vami úplne úplný. Vyrábať tieto videá ma proste stojí veľa času. Ja som si pôvodne myslel, že budem robiť také 10-15 minútové videá, lenže vždy, keď nejakú tému spracujem, tak ono je to tak na pol hodinu až hodinu. No a e, také hodinové video, výroba takého hodinového videa, keď to nejak spočítam, že koľko času to asi trvá, od prípravy, e, cez to natočenie, po to nastriehanie, tak to je viac ako 10 hodín kľudne, he. to, to No, 20 to asi nebýva až tak, ale, ale, proste cez 10 hodín to je. A to možno by sa dalo robiť rýchlejšie, ale ja to neviem robiť rýchlejšie, pretože by som musel rozprávať súvislo, nepomíliť sa pri tom, vysloviť všetko pekne, nestratiť myšlienku pri tom, čo hovorím, nepotrebovať sa pozrieť na ďalší slide, že čo tam vlastne mám, aby som vedel, o čo mám hovoriť. Takže keby som také akože vedel v kúse nahovoriť veľký text, tak to potom sa striha ľahko, lenže keď ja tu to musím prerušovať, a neviem, či si to všimli v tých videách, ale ja to tam vidím, lebo ja to, to, ja to, musím strihať, takže ja viem, čo som tam musel, ako som to musel nastrihať. Tak tie videá sú dosť ako masívne strihané, práve kvôli tomu, aj tu som musel spraviť strih, lebo teraz sa mi zapol screen server a vypasa mi obrazovka. Tak ja viem, mohol by som si nastaviť, aby sa mi ten screen server nezapínal, ale na to vždy zabudnem a potom sa to stane a potom ma to preruší uprostred myšlienky alebo uprostred vety. A ja potom to musím pri tom strihaní tú vetu zase dať dohromady, pretože ja neviem si spomenúť na celý ten odstavec alebo na celú tú ucelnú vec, ktorú som hovoril, aby som mu zopakoval ešte raz takisto dobre. Čiže áno, je to moja nešikovnosť, že to musím strihať tak dlho, ale musím to proste strihať tak dlho. A jednoducho mi to zabera strašne veľa času. No a keď niečo zabiera strašne veľa času a človek sa tomu venuje pravidelne každý, každý týždeň, tak uh, vlastne bolo by dobré, bolo by vhodné pre mňa, keby mi to aj prinieslo nejaký, nejakú finančnú odmenu, ktorá by ten môj čas zaplatila. Pretože ono to je vždy na úkor niečoho. No a keď vidím ja tisíc uh, odberateľov, teraz taká šialená fantázia príde, to ja viem, že to je absolútne nereálne, ale keby mi každý z tých ľudí dal jedno euro mesačne, pravidelne, tak ja by som vedel si predstaviť, že by som z toho nejako akože vedel fungovať a vedel akože nejak základné veci vyžiť. A vlastne by mi to dalo taký priestor, že toto by mohla byť moja ako keby moje, moje, moje zamestnanie. Hej hlavné, že by som robil výskum a tieto videá. A to by bola taká akože, pekná predstava, aj keby som taký, takýto luxus v živote mal, že by som mohol sa tomuto venovať naplno. No a keď viete, človek má takú, tak, takúto predstavu, rozmýšľa aj o svojej finančnej situácii, o všetkom, tak potom rozmýšľa dok dokiaľ, ako sa to robí, ako to robia tie iné kanály. Je, lebo proste je zjavné, že niektorí mm, sú také kanály, aj v aj, území Slovenska alebo čie, ktoré jednoducho produkujú, Skôr ja v Čechách som si to všimol ako na Slovensku. A tak ja nepoznám všetky, všetky kanály na Slovensku. Ale sú také, ktoré produkujú množstvo hej, videí. Hej, je taký jeden kanál, ktorý určite väčšina z vás asi pozná. V Čechách cez ktorý ste sa vlastne mnohí dostali na, toto, na tento môj kanál. Pretože tam išlo o tú, o tú hyperbore. Že tam ten človek zverejnil niečo o hyperbore a vtedy sa YouTube odhodol, že že aj to moje video o Hyperbory s tým nejako súvisí a preto to začal ponúkať. No a ten, ten druhý kanál, on e, proste ide tvrdo, že dve videá za týždeň. No to je proste obrovské násadenie, toto je, to je, to je proste e, na plný, zamestnanie na plný pracovný úvezok. No a tak, akože to musí sa z toho uživiť, hej, teda, a teda, teraz neviem, koľko ľudí na tom pracuje, akože predpokladám, že možno, že viac ako jeden, tak to musí, akože nejaký, nejaký zárobok mať. Uh, tak dobre, majú vyššiu sledovanosť, ale takto nebudú proste veľké čísla. A oni tam robia to, že oni predávajú predmety, hej, čiže oni tam stále si robia reklamu, že a kúpte si od nás tento predmet, hej, to je, vlastne tam, tam to funguje tak, že... Uh, vyrobíte e, reklamný predmet a teraz ľudia sú, keď majú nejaký kanál radi, je to ich obľúbené, tak to radi majú ten reklamný predmet. Jednak s tým robia reklamu, keď, to nie, keď majú tričko alebo šálku alebo niečo a vidia to aj iní ľudia a tým pádom hej, je to je vlastne reklama. Ne, ako účinná asi, ale predsa nie je to nejaká reklama, nejak to dostáva do povedomia. To je jedna zložka toho a druhá zložka toho a tá je podstatnejšia, je tá, že e, vlastne oni to, tie predmety reklamné predávajú s nejakým získom. Hej? Čiže oni vlastne v skutočnosti nezarábajú, oni nežijú z toho, z tej reklamy, to, je, to, to, to sú omrvinky, to je málo. Lebo môžu to byť možno nejaké, nejaké stovky pri takom kanáli, ako som spomenul, ale e, to ne, nebude viac ako proste stovky. Je to tá reklama. Myslím si, že tu v našich podmienkách e, pri e, tom počte ľudí, hej? teda pri... pri Chápete, je nejaký, nejaký, počet Slovákov, je nejaký počet Čechov a jednoducho iba určité percento malé z nich e, bude mať záujem o e, pozerať nejaké videá od nejakého kanála, tak e, ten, ten, ten maximum, koľko divákov je dosiahnutelný v rámci tohto prostredia, e, je, je proste relatívne malé číslo. No a podľa toho, ako to odhadujem, aj podľa svojej skúsenosti, a aj som rozprával s, inými ľuďmi, ktorí teda mali svoj kanál a povedali mi, hej, že koľko mali odberateľov a asi, aké boli príjmy za reklamy, tak to mi tak presne aj sedí, hej, do toho, čo som vám povedal ja, že ako to vyzerá zhruba. No a to, to tak dosiahnete možno nejaké stovky, hej, to viac ako, ako niekoľko, akože stovka, dve, hej, tak asi o takých či sa, sa rozprávame. Čiže to nie je niečo, s čím sa dá, akože, uživí. To nemôže byť vaša, vaša, vaš pracovný Stále mi chodí, povedzme, iba full-time job, ale mali by sme hovoriť po slovensky, takže to je práca na plný úväzok, hej. A tá práca na plný úväzok vlastne nemôže, nemôžete zarobiť 200, hej. To je, to, to je, z toho sa nedá vyžiť. No a keďže teda už chápem, z čoho vlastne žijú. Uh, takíto ľudia, ktorí sa venujú kanálu naplno, lebo to je zjavné podľa toho obsahu, že sa tomu, sa tomu venujú naplno, to by nestíhali robiť po pri inej robote, to, to, to sa proste dá. Takže oni žijú z toho, že predávajú tie reklamné predmety, majú na tom nejaký zisk a vlastne z toho... Z toho z... A on to pravdepodobne nebude také, že v našich podmienkach, tu na, v Čechách alebo na Slovensku, to, to nebude, ako, že, že by na tom nejak... Pre strašne zarábali, hej to keď chcete naozaj veľa zarábať na YouTube, tak to musíte robiť v anglištine, aby ste mali veľké publikum, hej. aby ste lovili vo, v vo, veľkém, vo veľkom rybníku. No a musíte robiť čo najjednoduchšie veci a, a čo naj, akože najzábavnejšie a najzaujímavejšie, aby ste prilákali tú čo najväčšiu masu ľudí. Hej. Čiže toto, tento kanál je taký, že on svojím obsahom samozrejme ne, nemá šancu prilákať nejaké veľké masy. No a ešte, ešte tu vlastne máme malý rybník, je, lebo rozprávam slovensky a to je dosť malý okruh ľudí, ktorí slovensky rozumie, takže z nich to mizerné percento, ktoré také niečo zaujíma, je proste vždy dá len mizerný malý počet ľudí, ktorí proste to reklamou uh, neuživia. No a potom ďalší, ďalší mechanizmus, ktorý ľudia používajú sú uh, také všetké odmeny, ktoré sa dajú cez YouTube dať ja mám akože, prístup k tomu, môžem to aktivovať, môžem chcieť akože týmto spôsobom zarábať, lebo tým, že som v tom partnerskom programe, tak okrem toho, že viem tie reklamy vypnúť, tak viem aj takéto všetké veci pozapínať, lenže on tam je zase ten problém a také tie, že, že super chat a neviem čo, že, tam, hej, že by sme sa rozprávali a teraz by tam uh, ste mohli uh, akože, zaplatiť nejaké peniaze a to, to váš komentár bol niekde hore, hej, akože v, v živom vysielaní alebo v niečom takom. No, hej, len z toho je dosť veľké percento, čo, čo si spápa YouTube, hej, za, tú, za tú, tú láskavosť, že poskytuje takúto službu, aj? takže to sú také peniaze, že možno polovicu z toho si proste zje, zje YouTube. No, čiže, neviem, či to, toto je cesta, aj? ako, ako, ako proste, poďme, poďme živiť niečo, na čo vlastne všetci nadávame, a všetci to používame preto, lebo nemáme inú možnosť a teraz poďme to teda akože priživovať ďalej, tak to sa, mi, to sa mi tiež nejako veľmi nepáči. No a potom také všetko že členstvo kan v kanáli, hej, to, to, to je tiež akože v princípe zaujímavý mechanizmus, že pre platiacich tzv. členov uh, by bolo niečo ako navyše. tak zaprvé tam je zase to, že to, ten YouTube z toho asi spápal dosť veľkú časť a druhá vec je tá, že No, rozumiete, aký, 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 špeciálny obsah by som ja vám vedel dať iný, ako ten, čo vám dávam. To celkom nie som istý, hej, čo by bolo také, že čo by sa dalo dať ako že bonus pre, pre divákov. Hej, takže ak máte nejaký nápad a boli by ste ochotní niečo, niečo ako závyššie za zaplatiť, tak ako skúmame možnosti teda, hej, teraz to budete úplne nezávä, nezáväzne. Čiže keby, keby ste, či by ste boli také niečo ochotní, či by ste chceli niečo navyššie od mňa, tak to povedzme, hej. Či vám ja, okrem tých videí, čo robím, môžem niečo špeciálne dať? Hej? Špeciálne pre tých, ktorí by si to zaplatili? Neviem. Mne sa z toho všetkého najviac páčia tie reklamné predmety. Lebo vlastne v tom je aj taká iná vec, v tom je to, že človek môže, môže naozaj chcieť mať niečo také, hej? akože mať taký hrinček s, takýmto, s týmto symbolom. Ja som raz jedné Vianoce, teda to, to vymyslela manželka, ale spravili sme to, že sme dali vyrobiť niekoľko, nejaký malý počet nástenných kalendárov. A dali sme tam obrázky, ktoré som nafotil. Na obrázky prírody, koni, to hlavne, hlavne, to boli kone. No a dali sme to svojim príbuzným, ako Vianočný darček. Myslím si, že to bolo v v celku fajn. Takže ja si viem predstaviť, že, že by sa mnohým ľuďom páčilo, mne by sa to páčilo, trebárs keby som bol fanúšik tohto kanála, že by som mal taký hrnček s týmto, tak, alebo tričko s týmto a podobne. Kalendár si neviem, akože, nechcete toto mať akože január, február, marec, to nedáva mi zmysel, ale tričko, hrnček by možno mal, mal zmysel, možno že by to niekoho potešilo. Takže ja sa vás chcem spýtať, či by vás také niečo, či by ste o také niečo mali záujem. Či by ste boli ochotní si kúpiť treba takýto hrenček. S takýmto, s takýmto logom. Alebo uh, druhá možnosť, čo mi napadla, sú tam vlastne uh, z mojej série Cesta do minulosti. Tam ten uh, karpatský oblúk, uh, alebo tú mapu celú hej, z uh, Európy, kde je krásne vidno to našu, tú našu svetú zem. Tu naše, to naše miesto v, tom, v tých kamenných hradbách. A mohlo by tam byť napísané treba, že, že Morava rovná sa Uhorsko, rovná sa Chorvátsko, rovná sa Germánia. Hej, akože treba vzadu alebo neviem čo. Nejakým takým spôsobom, aby to, keď si to tričko dáte, aby ľudia, ktorí na vás pozujú, im niečo udrelo do očí, počkajte, počkajte, však Uhorsko je niečo iné ako Morava. A Germánia je predsa niečo iné. A prečo, je to, prečo sa tu píše, že to je to isté? Ja teraz tam teraz mohol byť odkaz na buď tento kanál, alebo mohol by som spraviť nejakú webovú stránku. čiže to je taká myšlienka, ako to ako spropagovať túto, túto, tú, tú vec, ktorú hovorím. Čiže ono by to malo zmysel, akože keby som to zobral teraz komerčne, čiže mám nejaký kanál a teraz ho spropagovať, tak toto proste má zmysel. A takisto má zmysel, ak by ste si tak tú, tú reklamu vlastne vykúpili. Ale tiež si myslím, že by mohol mať zmysel pre vás také niečo mať, lebo to je pochopiteľná ľudská túžba, chcieť niečo také, ktoré si myslí, toto je správne. Ja chcem, aby všetci vedeli, že, že ta, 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 ten tá karpatská kotlina, to je naša právlasť. A to je tá Germánia, a to je to Uhorsko, a to je tá Morava. Tak ako človek môžem chcieť to ukázať všetkým. Takže to, to proste má zmysel aj pre mnohých. Nehovorím, že všetkých. Nie je každý človek takto naladený, že to chce ako takto šíriť tú myšlienku. Ale sú určite ľudia, ktorí také niečo chcú. No a toto Celé, čo hovorím, vlastne súvisí samozrejme s cenou. Lebo... No a to, to, to zase tu to prejavuje to, že jednoducho ja, naivný hlupák, ej, ktorý som nemyslel na komerciu, som si zobral ako logo niečo takéto. No, to má 7 farieb. No a keď sa robí takáto tlač, keď sa, keď sa, robí tlač na tričko, alebo na pohár, alebo teda na šálku a podobne, no tak tam zásadná vec, má to jednu farbu, dve farby, tri farby, štyri farby, neviem, či sa vidia niekde v ponuke 5 farieb, lebo pozeral som nejaké možnosti, ako sa to, čo to obnáša vlastne, no tam to niekde končí. Čiže toto, to proste nedáte týmto spôsobom, a na to už musí ísť digitálna tlač, ktorá je plnofarebná. No a tá digitálna tlač, ktorá je plnofarebná, je už drahšia. Potlač trička jednou farbou, akože jednofarebný nápis. Uh, Samozrejme sa to záleží od počtu, koľko ich chcete. Ale, ale čo ja viem, uh, keď sú to desiatky kusov, až stovka alebo tak nejak tak cena za jedno, za, za jedno toto tričko, za jednu tú farbu, hej, ako tričko je, ako materiál je osobitná vec, a tá potlač vás vyjde menej ako euro. No, ale keď chcete plnofarivnú potlač, tak to vie ísť do 10 eur. Hej, to je proste obrovský, obrovský rozdiel. Čiže, keď niekto budete, alebo rozmýšľate o tom, že založíte nejaký youtube kanál a chcete teda žiť a zarábať týmto spôsobom, Uh, tak pochopte, že z reklamy to nedáte. Pochopte, že uh, potrebujete predávať tie predmety. A keď budete robiť, tak si logo zvolte také, aby bolo jednofarebné. Alebo dvojfarebné. Ako čo, čím menej farieb, tým lepšie. Pretože uh, potom budete mať nižšie náklady na, na uh, to vytlačenie a tým pádom buď viete mať väčší zisk, alebo viete to dávať lacnejšie ľuďom. Čiže akože reálne, prakticky, ak by som... Uh, treba taký hrnček, hej, ktorý by mal toto vytlačené, alebo ktorý by mal, by mal tú mapu vytlačenú. ako no, pozeral som celkom pekne, by to vedelo vyzerať. Tak to, tie náklady na výrobu toho sú, sú niekde okolo tých e, 10 eur. Hej, alebo respektíve, myslím, že aj s celým hrnčekom by sa dalo tak nejak, že no, okolo tých 10. Čiže ak na tom chcete ešte niečo zarobiť, ešte niečo akože vlastne zarobiť. Niečím, nejaký príspevok, že, že by v tom bola nejaký príspevok pre, pre, moju činnosť, no tak čo, by to muselo stať 15 eur ten hrnček, 20 eur? No, tak to je také, že neviem, kto je ochotný. Hej? Čiže ak sú medzi vami takí, ktorí povedia, jasné, zaplatím 15 eur, jasné, zaplatím 20 eur za hrnček a chcem taký hrnček, určite, hej, ja chcem s mapou hrniček, chcem hrniček s týmto, tak mi to napíšte do kanálov, a uvidí, teda do, do, komentárov. A uvidíme, že, že čo bude, lebo to, také čo sa dá vyrobiť a čím v väčšom počte sa to vyrobí, tak tým sú výhodnejšie ceny. A je, je rozdiel medzi tým, či je to 1, 2, 3 kusy, či je to teba z 12 kusov, alebo je to 70 kusov, tak tam sú ako dosť výrazné, výrazné rozdiely. No a aj tým, že tento symbol je plnofarebný, že na mapu asi tiež treba plnofarebnosť, tak jednoducho tie ceny sú tým pádom vyššie. Ešte rozmýšľam o tom, že možno by sa dalo spraviť to, že tá mapa toho karpatského oblúku, aj teraz s tými nejakými nápismi okolo, by sa možno dala spraviť v jednej farbe, že jednoducho sa pohľad s tým obrázkom trochu a spraviť z toho akože jednofarebný, len tak ako keby taký nejakú no, že také niečo na pol cesti, medzi kresleným a, a, a reálnom, reálnom mapou by to vyzeralo. A bolo by to teda jednofarebné a tým pádom teda na tričko, také niečo sa dá spraviť, že by to tričko bolo za takú normálnu cenu. To by sa dalo spraviť. Tak neviem, či o také niečo je zaujímavé. Ja nechcem robiť niečo, že teraz ja tomu venujem kopec času a vlastne o také niečo nie je zaujímavé, lebo nikto také niečo nechce kúpiť. No, takže otázka na vás, aj možno v súvislosti s tým, že sa blížia Vianoce a možno, že takéto niečo je aj vhodný darček pre niekoho. Takže keby som také niečo robil, teda ja poviem, že keby ste také niečo chceli, aj by som to robil, tak ja by som určite také darčeky dal svojim príbuzným. Aj by som si vyrobil viac kusov a ja by som také niečo dal svojim príbuzným. Takže ak by ste o také niečo mali záujem vy, povedal som vám tie ceny zhruba, že akých sa to pohybuje, také trička by sa dali hej, akože do 10 eur, hej, tak nejak možno počítať s niečím rozumným. Tá šálka takých možno 15-20, aby to, aby to malo ten proste smysl, že to je aj nejaká podpora pre mňa. Lebo no. väčšina z toho je jednoducho náklady na, na výrobu. Takže ako také niečo máte záujem, nebodaj to chcete stihnúť, aby to bolo do Vianoc, tak čo najskôr mi to prosím napíšte a uvidíme podľa záujmu a možno, že skúsime niečo v nejakom malom počte. Ak to bude v malom počte, tak možno to bude skôr drahšie. Ak by to bol vo veľkom počte, tak to vie byť lacnejšie. No. Tak jednoducho taká, taká je situácia. No a tiež mi prosím napíšte, keď už sa rozprávame o takýchto témach, či je pre vás schodná cesta alebo schodná predstava taká, že... Uh, či by ste mi ako, boli ochotní e, platiť nejakú malú sumu, ale vlastne pravidelne. Aby to bolo, že, e, že, sa, že sa o to nemusím proste stále uchádzať a stále každému hovoť a zaplatiť mi a kúpte si odo mňa a kúpte to... mi to nie je prirodzené, ja to, ja to nerad takéto veci robím. Ale fakt je ten, že toto čo robím je... To je možno reálne tak akože pol pracovného úvesku. Keď, keď ja tam tú činnosť robím, tak, tak nejak tomu by sa to asi tak rovnalo. A mňa by to bavilo robiť takto, keby som to nemusel celkom na úkor svojho voľného času. Proste... Hej. Ja mám tiež rodinu a tiež chcem byť s rodinou, hej? takže toto sú veci, ktoré mi proste berú, berú ten čas. A mne by sa naozaj páčilo, keby som vedel, keby toto mohla byť moja, moje, moje, môj plný pracovný úvezok. Keby toto, čo robím, a mohol by som to tým pádom robiť viac, a mal by som viac času aj na výskum, aj na všetko, a aj mal by som viac tej psychickej pohody, lebo mám taký dojem, že aj tá, tá psychická pohoda je ešte možno významnejšia vec ako, ako všetko ostatné, keď vieme, ako, ako s, čo sa deje s cenami v dnešnej dobe a uh, Vieme, čo sa deje s príjmami v dnešnej dobe, teda jak sú, sú neistoty a jak sa veci škrtia na, na strane výdavkov zase iných, hej, takže to proste má dopad na, na príjmy. A keď ste možno zamestnaní a máte, máte pládu zamestnávateľa, tak možno to tak silno ne, nepocitujete, ale ja sa pohybujem v, v komerčnej sfere podnikania, tak tam tie veci proste cítim. Takže, zrastá určitá taká nervozita, že tak ja nemôžem sa teraz venovať tomu, aby som niečo iné robiť a čo prináša peniaze, hej? takže potom tam má proste situácia môže donútiť k tomu, že bude musieť niečo iné robiť, čo, čo, mi tie peniaze priniesie. Takže proste ono to má zmysel, keď niekto robí nejakú prácu, tak by za to mal dostať zaplatené. Ja každý mesiac posielam 5 eur Neidem hovoriť komu, ale niekomu to sa tiež takto ukáza o peniaze. Moja manželka posiela ďalších 5 eur, čiže dohromady tak posielame 10 eur hej, z našho z našo rodinného rozpočtu na podporu toho, čo si myslíme, že je potrebné. No myslím si, že keď chceme sa v tomto svete nejako prežiť, tak by sme mali takéto veci robiť, že sa navzájom podporovať a a podporovať to, čo je správne. Čiže zvážte vy, či o také niečo máte záujem, ja vám to nechcem nanútiť. Ja by som napríklad rád teba zvýpol tú celú reklamu, lebo vyzerá, že teraz, keď, keď mám možnosť zarábať na YouTube, tak mám možnosť to zrušiť. Lebo ja keď akože to samo certifikáciou poviem, že ten obsah nie je vhodný pre inzerentov, no tak čo tam ten YouTube strečí tú reklamu, tak dúfam, že už nie. Takže ja by som to naozaj teraz mohol zastaviť. A keby ste mi dokázali proste vytvoriť ten tú, jak to nazvať, ten priestor, tú, tú, tú finančnú pohodu, to nie je celkom pohoda, ale proste to, to určité základné zabezpečenie, tak ja by som mohol sa naplno venovať tejto činnosti. Je tu mnoho vecí, čo skúmať možno bal by som viac času na, aj na tie vaše podnety, ktoré prichádzate všetkými nápadmi, že a toto súvisí s tým a toto nemohlo by toto byť toto a jednoducho to si to si vyšaduje proste preskúmať, no, toto to, je takáto jedna poznámka niekde, ktorú si vy všimnete, čo je veľmi dôležité si všimnúť, ale to, to keď chcete preskúmať nejak seriózne, tak to sa tým zaoberáte minimálne niekoľko dní nám proste vrta v hlave, viete, a proste robíte na tom, že aj ja, keď robím nejakú inú vec, ktorá tom, na, ktorom, na, ktorej zarábam peniaze reálne, tak tam mi tiež musí vrtať v hlave deň, noc. Hej? Ja musím tiež rozmýšľať o tých veciach, že to pre mňa, ja mám tvorivú prácu, ja, ja tá moja práca nekončí tým, že padla a teraz koniec. Ja, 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 proste, ja, žijem tým, že, že myslím na, na, tú robotu. To proste je tam stále to, to riešenie, to sa nedá proste oddeliť. Hej? Takže keď mám veľa takých vecí, na ktoré myslím, tak to potom už nejde. Hej? potom už nejde. Len tak na pozadí myslieť na, na, príliš veľa vecí. Zároveň. Myslieť na jednu vec, to je v pohode, to je super, to je vlastne príjemné. Myslieť na dve veci, to už je trošku komplikácia, ale ešte to ide, ale poste myslieť na viacero veci a žiaľ, stalo sa to, že poste riešim viacero veci naraz, no to je proste problém. To, to človeka veľmi vyčerpalo. Takže ako hovorím, tá, tá, nejaká ideálna predstava, keby som si tak vedel povedať, že čo by som chcel, že teda zaže, nech si zažela ja, čo ja si to ja predstavujem. Ja si to predstavujem tak, že z tých tisíc ľudí by mi každý dal jedno euro mesačne, ja by som zrušil reklamu a venoval by som ďaleko viac času výskumu a tomu tak, aby som vlastne smeroval svoje, svoje, svoju zárobkovú činnosť smerom sem od uh, tých iných vecí. To by bol pre mňa ideál. Ale ja viem, že takto sa to nestane. To je v poriadku, akože ľudí, ktorí sú ochotní zaplatiť treba 101 euro. Keby bolo menej, tak možno, že by toto keby polovica z tých ľudí, tak potom by bolo dobe, keby 2 eura zaplatili. Neviem. Ja, ale proste e, je málo ľudí ochotných e, niečo zaplatiť. Ešte som rozmýšľal o takomto modeli, ďalšia vec, ktorá mi napadla, že e, ja by som napríklad, že keby ste ma podporovali, každý mesiac, tak ja by som teba s predvianocami poslal každému darček, nejaký taký hodnotný, akože teba e, ten hrniček alebo niečo také, no hodnotné, tak jak sa to vezme, hej, ale proste akože reálnu vec, ktorá by, ktorú by ste mali fyzicky. No len to znamená, že by ste museli zaplatiť vlastne o tých, neviem čo, 5 až 10 eur viac, čo by spotreboval len ten darček, čiže, neviem, hej, ako, ťažko povedať. No ono je pravda aj to, čestne sa priznám, že aj keď mi nezaplatíte vôbec nič, aj tak bude v nejakej podobe pokračovať s týmito videami. Možno to bude musieť trošku brzdiť, lebo, lebo ozaj to jedno video týždenie je, je ako naozaj veľká záťaž. To, je, to, je, to sa nezdá, ale proste je to, je to obrovská záťaž. Takže možno to bude musieť nejak trošku brzdiť, možno bude musieť nájsť nejaký spôsob, ako robiť tie kratšie videá, neviem povedať jednu vec a skončiť to, ja neviem, hej, a proste, lebo zase kvôli YouTube a kvôli populárnosti kanálu je dobre publikovať, hej, tieže ono by bolo dobre, keby som teda zdával dve videá týždeň, hej, to je, to by bolo ideálne pre rast kanálu. To by aj ten YouTube vedel, že má ponúkať, hej, môj kanál, pretože to je potenciál nejakého ďalšieho zisku, tam budú ďalšie reklamy, bude tam ďalšie vec, no, je. a keď zrušíme reklamy náhodou, no tak potom si YouTube povie, no tak to sa neoplatí vôbec ten kanál ponúkať, lebo tam nie sú žiadne reklamy. A prečo by vám by YouTube, YouTube alebo niekomu ďalšiemu ponúkol môj kanál, keď tam nebude tá reklama, na ktorej ten YouTube zarobí? Rozumiete? Takže ja musím nechať ten YouTube zarobiť, aby chcel ponúkať môj kanál. No, proste je to zložité. Toto sú problémy dnešného sveta. <laughs> tak. Proste takto to je tak uh, dajte mi vedieť, čo si, čo si o tom myslíte, ak si to viete predstaviť, či vám to za to stojí, či vám to za to nestojí. Hovorím, ja, to, ja budem veci zverejňovať v nejakej podobe. Je možné, že keď uh, si nebudem môcť dovoliť, aby tomu venovať toľko času, koľko tomu venujem, tak uh, bude toho menej trošku, no ale, ale bude to ja to, proste, ja to. ja to dám von, ja to poviem všetko, ja to, ja to proste, toto proste pôjde ďalej, pretože to musí ísť ďalej. No, uh, bolo by len pekné, keby som vedel z toho sa uživiť, vedel z toho pokryť tie základné, základné výdaje, ktoré mám, aby som mal proste nejakú istotu, že tak áno. Preto hovorím o, to, o, tom, o tom pravidelnom, pretože tie jednorazové veci, to je také, že stále by som musel ponúkať, stále by som musel to a kúpte si od nás, a nezabudnite ísť do nášho e-shopu a kúpiť si, kúpiť si od nás skvelý hrnček a skvelé tričko a neviem čo, hej. Čiže, ja keď toto, toto nechceme robiť hej, v každom videu a nechcem byť to, to, o súčasť obsahu toho videa bolo niečo takéto, tak preto hovorím, že tá, tá pravidelnosť toho, že jednoducho... Mne sa páči ten koncept, že si proste živíte to, čo považujete za dôležité. Hej? Veľa ľudí, veľmi malú sumu, čo najmenšiu. Akože ja by som zase na to, že ne, tam je ďalší problém, je. tam je ďalší problém s, s účtovnícom, toto musíte nejakým spôsobom, to musí byť zdanené a teraz, ja neviem, to by som musel preskúmať tiež tie možnosti, že čo to je, lebo keď to idete normálne z komerčného tohoto, že proste dáte akože na firma má e, príjmy, no tak z každej tej účtovnej položky vlastne účtovník si vyúč, vyúčtuje nejakú sumu. Takže máte zaplatiť jedno euro a on už to im z toho zoberie niečo. Hej? Takže, e, no. Lebo za, za tú službu, že robí účtovníctvo. Čiže to, to sú proste zložité veci. No ale povedzte nejakú, nejakú vašu predstavu vôbec, či sa tomuto venovať, hej, ako nejak to skúsiť zrealizovať, nejaké to financovanie, alebo, alebo nie, alebo, alebo a nech hľadám tie možnosti, ktoré, o ktorej by bol nejaký záujem. Hej, ktoré proste z vašej strany majú zmysel. Takže takto. A sa všetko dá vyriešiť, každý problém sa dá riešiť, len, len treba vedieť, že ktorý problém riešiť, lebo zase nedá sa prísť s riešením všetkých problémov a potom vyberte si hej, z tých riešení, lebo to je strašne náročné každé to riešenie vytvoriť. Tak, čiže toľko som chcel. Chcel som vám hlavne poďakovať za to, že ma sledujete a že sa vám páči to, čo, to, čo robím. To je pre mňa veľmi dôležité, to je v skutočnosti tá najväčšia odmena, to je to, čo mi dáva ten pocit, že dobre robím keď vidím, že, že o to máte záujem. Chce sa nám ukázať, ako, aká je realita reklamy na Google a, a čo vlastne teda na, na YouTube a aké, aké možnosti, že akože reálne ja ako autor mám ovplyvniť, neovplyvniť tú reklamu, ktorá tam je. Tak už teraz mám, hej. Doteraz som nemal. No a tie ostatné veci... Tie, tie, reklamné predmety, hej, tie, tie dajčeky prípadne. Postavte sa k tomu vy nie, ako povedzte mi vy, vy niečo, čo by ste boli, čo by sa vám páčilo. Čo by ste chceli, takto, čo by ste chceli. Alebo chcete nejaký špeciálny obsah, chcete odo mňa nejaké ďalšie služby, neviem, chcete, chcete sa so mnou rozprávať proste akože naživo, že by sme spravili akože, viete, pre, pre členov, hej, pre platiacich členov spravíme akože hovor, kde budem interaktívne odpovedať na vaše otázky. Ja ne, neviem, je, či toto má zmysel, alebo, alebo ako, alebo neviem. Je, čiže skúste povedať niečo vy, čo by ste odo mňa chceli, čo by sa vám páčilo a za čo by ste boli ochotní zaplatiť niečo. Dobre, to je na dnes všetko. Ďakujem vám veľmi pekne a teším sa na vás. Dovidenia na budúce.